Ahojte. Tak, ktorej vekovej skupine najlepšie rozumiem? Momentálne je to tá veková skupina, v ktorej sa ja nachádzam, a to je vlastne 40+, keďže ja mám 44 rokov. Sú to ženy, ktoré, ako všetci veľmi dobre vieme, od tohto veku a vyššie sa nachádzajú v období tzv. Perimenopauzy až menopauzy, čo so sebou prináša logicky nie veľmi príjemné sprievodné znaky. Teda ak, milé dámy, si myslíte, že ja som nejaká výnimka alebo mám to ľahšie ako vy, tak to ste teda na omyle. Ja veľmi dobre poznám, čo je to mať problémy so spánkom, ale vyriešila som si ich. Veľmi dobre viem, čo je to zobudiť sa s mokrými vlasmi, pretože mám pocit, že je 100 stupňov v izbe, aj keď je vonku -5. Veľmi dobre viem, čo je to syndrom suchého oka, keď sa ráno nalíčim a jednoducho to začne tiecť zo všetkých kútikov a štípe to. Veľmi dobre viem, čo je to ukladanie tuku a zavodňovanie tela na takých miestach, kde sa to ani mne doteraz nedialo, a to na sebe makám už roky, vyše 20 rokov. Takže veľmi dobre ovládam všetky tieto záležitosti a preto sa mi práve s vami, ktoré sa nachádzate v tomto svojom štádiu života, pracuje najlepšie, pretože vám rozumiem. Dokážem vás pochopiť a dokážem adekvátne reagovať na tieto zmeny, ktoré sa vám dejú, pretože sa dejú aj mne. A teda adekvátne prispôsobiť tréningy, tréningový plán, ako aj stravovací plán. Myslím si, že dokážeme dosiahnuť výsledok aj napriek týmto problémom. Nie sme samé, boli v tomto štádiu ženy pred nami, budú v tomto štádiu všetky ženy, teda aj tie, ktoré prídu po nás, ale myslím si, že by sme sa mali o to viac snažiť, aby sme sa naozaj cítili vo svojom tele fajn a robili pre seba maximum.